Čau. Čau. Jak ti je? Strašne. Čuraj, čau Juraj. Nejdeš nič fajčiť. Mohol si cestou mňa, myslím, to si nechal. Včera som bol u barbera, či predvčerom. Takú voňavú vec, hovorím, daj to sem. Čo si jebe? Si normálne samice hen s oknami, s balkónami. Máš krásne ráno? Som dandy. Mám nádherné ráno, mám nádherný prívesek nový, pozri. Videl som na Instagrame. Prosím, môžem aj ja točiť, kto čite. Filip, všetci odtrgujú, jak si schudol. Kámo, ja mám tak dve bunky mozgové. Na krku problémy, nečej. Koľko to je? 101,64 to skáče, takže... Vyhľad sa, omotaj sa, ja odpúdiam, aby odkázali. Ešte jedné trenky dole, bude to dobre. Nech sme na 100 a ostatné nás nezaujíma. No, aj tak nevychádza, kámo. Kilo. No, necelo. Ešte kilo? No, necelo. Tak idem do tej salóny? No. Čo bude teraz? Kladivo bude teraz? Neviem, čo teraz. Koľko tu už nevládzam? Ja som odčera nepil ani na jedu, kámo. Daj si veci, ideme. Nechýba mu kilo, chýba mu tak, že on aby mal stovku, aby tam svietila stovka. Čo je začiatkom, nezaujím, ale stovka. A v 301. Pôjdeme, nájdeme si miesto, ideme sa tomu pomenovať 15 minút a dojít. Zvinul by som ruky, ale... Zvini jednu. Mám píči. Je to tam? Ďakujem. Schudol som zo 127 kg na 100 kg kvôli zajtrašnému zápasu. Stále sú v predaj lístky alebo pay-per-view. Kúkaj na to. Aj to vás ukážem. Tú váhu musíš navaziť ešte aj večer? Ne. Nie? To sa teraz zapisovalo. Uh-huh. Večer už je jedno. Už teraz uh-huh. Môžem piť, možno uh-huh. Všetko. A rozhýbať sa do krčmy. Hej no, idem na borovičku. Fašírku som videl, že majú námenúčko. Že? To kebyže si teraz jebnem borovičku, fašírku, tak by ma rozjebalo. Normálne, že znútra by ma rozjebalo, že puk! O to. Čak som vlastne 48 hodín som nič nejedol. A 24 hodín som najpiel. Nepríjemné, nechcel by som byť kulturista, koľko. To bude sranda zajtra. Jaký máš názor na to, že by si teraz išiel dať Filip borovičku s fašírkou? Borovičku s fašírkou? No. Fúha, ty koko, že to by bolo, že... Jedine, keby si tú fašírku dá v lese. Potužilo by mu to erekciu. Všetci ľudia, čo slopu, borovičku a takéto alkoholy, no. Tuzemské a biele a čisté, a väčšinou je to borovička, nejaká koniferka, tak majú veľa detí. Aha. To chápeš? Kámo, tam je to proste, to je úplne jasný dôkaz toho, že proste to je libidoidné proste. Aha, posilnili ste sebavedomie? Že si to zvládol? Nie, že si to zvládol. Nie. Nie? Nie, však len to kokota zjebať vtedy. Vieš, čo mu muselo posilniť to sebavedomie? Presne to, čo povedal napríklad Čepo. No. Od nás vychádzajú chlapi, čo sa idú piť. Ale ono sa hovorí, po facke každý vie, po facke každý zrazu má. Ove väčšinou. Po facke zrazu každý rozumie. A vieš, a poviem tak, čo ti vždycky pomohlo, keď si bol proste v piči, uvreskaný, alebo že si bol úplne, že dezorientovaný vo svojom živote, ešte aj v pubertálnom veku, nič, došla matka, lískla ti prednú, zadnú... Ty kokos čapakes na krk, no, tuto, no. A zrazu si povedal, že fúha, že čo tebe, že mňa zbyla žena, koko mi tu dala dve facky, ja som... ticho jak 5 peňazí a reštart. A napadajú úplne iné myšlienky a riešenia, konštruktívne spôsoby, jak vyriešiť zrazu situáciu. Vieš, ale ono výhodou je to, že v živote treba byť akože aj senzitívny, Ilko, treba byť meteosenzitívny a v živote si vnímať aj také veci, ktoré nie sú priamo fyzická facka, ale sú životná facka. A vtedy sa môže vyhnúť aj tým fyzickým. Kiri, ale ty si mal byť psychológ. Ja to mám, ja mám A+, mám z psychológie. A plus som mal. To bolo z angličtiny. Nie, z angličtiny som mal C-čko. Ja som mal u Kohutiara. Ty máš vysokú školu? No, bol som 5 rokov na vysokej škole. Uh-huh. A dokonca, kámo, ešte horšie, že som bol 3 roky v bakalárskom ročníku a nemám ešte ani bakalársky titul. Večný študent. Kámo, vieš, čo som tam robil ďalšie 2 roky? A čo si študoval? Manažment malého a stredného podnikania. Uh-huh. Verejnej správy. Uh-huh. Ekonomia verejnej správy. Uh-huh.
všem DS, akože všem, všetkým vysokou školu, len ne mne. Pretože dekanka řekla, že nemám akademické vyjadrovanie. Hovorím, no, tak na zlom čase poznala asi. Ide do piče. No, vlastne tak. Ale dostal facku. Vy to došlo. Dobre, že ideme. Aj tak väčšia sila bola vždy v automátu. Automáty sú najvac. Večer sa vidíme. Večer si zahráme? Zahráme si automáty večer. Chlapci, dojdeme si zahrať dneska večer v gyme Mikado Holy. Že popadáme si v gyme len tak medzi sebou. A budeme hovoriť, bude nená, musíš vyliesť. Včera víš, jak som vypočul 2,5 kila? Jak? Išiel do sauny, ma vyjebal Kiri do... Do Rici? Kamo, ale že... Že tak, že koko, také kardio... A tak pri sexe najviac schudneš. Však to preto som mu to spravil, ešte sa tie reštartuje zase organizmus. Si hrdá, že navážil? Veľmi. A pomáhalo? A som rada, že už to skončí. Ne. Ne? Ne. Otvorila som si čipsy pri ňom. A keď to skončí, dajte sa dobre nažrať? Tomu ver, už to máme zajednané všetko. Fakt, aká? Áno, neviem ešte. Niečo veľmi tučné, mastné a dobré. To on zajednával? Či ty? V nedeľu, ja ho pozývam. Áno? Na 10 chodov. Ty, kaká. Dobre. Nám slúbil, že pôjdeme do Prahy, do toho All You Can Steaku. Ježišmaria, Brazileru. No. To hneď po Brazileru. No akože, takže práve... V priebehu blízkej doby. Sa cítiš lepšie, priateľ? Ďakujem. Chvala Bohu. Čo si jedol od rána, kým dnes povedal? Fú. Povedz. No, obed som mal, potom som mal rýžový nákyp a barzaké vody som pil. Fizzy bobblech? Také dobré, Také, že pumpička? Gatorade a také dobré vodičky, nech som akože nabitý. Kaká zvá. Dobre. 84,7 kg na váhe a máme tu aj niečo pripravené. Ja mám taká krátka otázka. Andreas, je možnosť, že ešte niekto by namietal, že toto všetko je iba divadlo? Však kto si to myslí, nejde do piče. Proste nalepil mi nálepky na auto, tam to vyhrotil a pôjdem po ňom tak, aby dopadol jak to prasa. Je ten akt nalepenia nálepok na tvoje auto pre teba takým závažným činom, že ťa to takto naštvalo? Akože veľa vecí ma nenaštve, ale autám sa toto proste nerobí. A ja do každého zápasu idem, proste mám otrénované a chcem ten zápas vyhrať. Ty tieto nálepky vnímaš akože, že už to bolo za čiarou, alebo ako ty vnímaš toto, čo si v podstate urobil? Neboli to dopíhovačky a doťahovačky, chápeš, že nič to nemalo spoločné, ale však ja si myslím, že to vyhrotilo. A vyhrotíme to zajtra. Jednoznačne zajtra to všetko skončí, tak ako to aj začalo. Chlapi, ja vám podám ruky, pretože sa samozrejme teším na výkony vás oboch. Ďakujem vám veľmi pekne. Áno, držím palce. Chlapec je nervózny. Braško, nestavil som veľa, ale môže vyhrať veľmi veľa. Áno. No, mám rozum. A jen ten čo dal? 5. To keď akože vidíš, že niekto na teba jebne 5000, tak jak sa cítiš? Začína to stupňovať napätie v tebe? Ne. Ne? Prechádza mi to. Tešíš sa na to? Áno, mne to prechádza. Mne to robí naopak, že ja som predtým nervózny, ale takto mi to prechádza. To už je len také, že... To je strašné. A
keď dropne hudba na tvoju nástupovku... To bude strašné, to bude strašné. Dáš potrmelec? Salto dám, vzad! Pamätáš si, keď sme išli prvýkrát točiť moderovačku na Fight Night Challenge? Áno, to bolo prvý! Ja som ti povedal, že kámo, že raz tam budem ja. Áno. A koľko je, koľko je odtedy? To boli 2 roky dozadu. Na 2 roky som tu behal a spovedal som ľudí, teraz tam idem hlavný zápas večera. Jebe! Babi, ako to vidíte? Piči, rozbije ho. Hlavne mi vedal. Ťažko sa vždycky hovoria predikcie. Najlepšie sú tie, ktoré v podstate si, ktoré si veríš. A vtedy by si nechcel byť sklamaný, preto poviem tak, očakávam veľmi dobrý boj. Veľmi dobrý boj na úrovni a verím, že padne aj ten úder, ktorý akože v podstate sme už videli u nás v gyme. Priateľovia, ešte raz by som vám chcel všetkým poďakovať za obrovskú podporu. Nelen v tomto zápase, ale vo všetkom, čo robíme, a ste úplne brutálsky. Napríklad včera sme boli v meste s Jurajom a toľko fanúšikov a toľko pekných slov, čo sme dostali, tak to je také, že musím chodiť proste, že vysmatý, stále. Také zadozučenie. Áno, je to také, že koľko na toto sme to robili tak dlho a robíme to pre vás a je pekné vidieť, že si to vážite a ceníte to. Čo sa týka zápasu, no všetko okrem toho zápasu samotného som dal. Ten zápas mi utiekol a už 2 týždne riešim len otázku, že prečo a čo sa mi stalo. Od rána som sa necítil dobre. Aj som si snažil, je to tam pekne vidno na tom videu, jak som sa snažil si ono sugerovať, že už mi dobre a prechádza mi to a tak. Trasol som sa od rána, neviem prečo. Fyzicky alebo nejak kondične som mal na to, aby som vyhral ten zápas. Zlomilo sa mi to v hlave niekde. Neviem prečo, neviem ako. Ja si myslím, že ľudia, ktorí už zažili nejaký takýto zápas obdobný, samozrejme takýto veľký, ťažko nájdeš niekoho, kto to zažil, ale obdobné, keď nejaký zápasník išiel niekam, tak možno mi vie napísať do komentára alebo vcítiť sa do toho, čo sa mne stalo. Neviem povedať ja. Neviem. Každopádne ešte raz vám chcem všetkým poďakovať a omluviť sa za to, že som vás sklamal, ale ja si myslím, že taký je život. Že niekedy vyhráš, niekedy prehráš, je dôležité, ak to zebereš. A či si to pripustíš tak, že sa schúliš do kúta. A koľko niečo mi nevyšlo, no alebo to zebereš, jak ja. Že koľko niečo mi nevyšlo, ale tak spravím ideme... Spravím to dvakrát viac a viac. Ideme na ďalšiu vec, ktorá mi určite vyjde. Ale nebudeme hovoriť, že čo. To je to pre všetkých. Nehajte sa prekvapiť a ja pre vás chystám. Už aj počas tej prípravy som pre vás niečo chystal. A ja si myslím, že keď to uvidíte, čo pre vás chystám, tak budete všetci radi. A keď ne, tak choďte do piče. Okay.
Nie, bude to brutálske a ďakujem, že ste dokúkali tento vlog až do samého konca koncov. Yeah, motherfucker!